Že príjemný večer, milé dámy. Vieme, že otázky kariéry, finančného zabezpečenia a osobnej slobody sú medzi vami veľmi obľúbené. Preto je nám cťou dnes medzi nami privítať úspešného podnikateľa, kouča a autora bestselleru Mysli, konaj, zbohatni, pána Andyho Vinsona. Andy je okrem toho autorom jedinečných seminárov a tréningov. Sme teda veľmi radi, že sa o časť svojich rokmi nadobudnutých skúseností s nami dnes podelí. Predtým, ako začneme tento webinár, by som vás poprosila o spätnú väzbu, aby ste nám napísali, či nás dobre počujete a takisto, či dobre vidíte obraz. Počkáme chvíľočku. Dobre, už dostávame od vás odpovede, že je to v poriadku. Paráda. Dobre. Andy, predávam vám teda slovo. Vítam vás medzi inšpirovanými ženami a tešíme sa na večer, ktorý strávite medzi nami. Ďakujem, Barbara, veľmi pekne. Zdravím všetky dámy. A je možné, že sú tu aj nejakí páni, pretože ja som sa zaregistroval do vášho newslettera a chodievajú mi e-maily, aby som sa pripojil na webinár, tak je možné, že aj nejakí páni sú tu. Ak áno, tak ľudia napíšte, že áno, som to aj ja ako chlap, alebo dneska budem mať tú obrovskú česť byť medzi toľkými dámami. Ja verím, dámy, že tento dnešný webinár, toto dnešné živé vysielanie bude pre vás inšpiráciou, pretože téma, o ktorej budem rozprávať, je témou, ktorá sa moc na verejnosti nerozpráva, ideálne doma v tichosti a nie o nej hovoriť nebodaj nahlas v pozitívnom slova zmysle, ideálne nejakým tým skôr v tej negatívnej forme. A to, čo sa budeme dnes rozprávať, budeme sa rozprávať dnes spoločne o peniazoch. Budeme sa rozprávať o finančnej slobode a na druhej strane sa budeme rozprávať aj o tom, prečo väčšina ľudí nebude mať nikdy dostatok peňazí a povieme si, ak vydržíte až do konca, aj to, ako sa medzi týchto ľudí nezaradiť. A samozrejme, predtým, ako sa do toho pustíme, tak finančníci vyzerajú určitým spôsobom tak elegantne. Vieme si ich predstaviť v kravate, v saku, s motýlikom, a väčšinou veľmi bohatých na drahých autách. Väčšinou si nevieme predstaviť ani častokrát ten ich život, ako fungujú, pretože vyzerajú stále upravene, elegantne a o väčšine z nich si myslíme, že majú obrovské množstvo peňazí, pretože pracujú s peniazmi. A áno, môže to byť pravda, ale práve naopak vôbec to pravda nemusí byť, pretože to skutočné bohatstvo nie je bohatstvo, koľko máme peňazí na našich účtoch, ale aké máme bohatstvo v našom vnútri. A ja nechcem, aby toto bola len taká tá obyčajná fráza, ktorú častokrát ľudia používajú, že nie je dôležité, koľko máš peňazí, ale dôležité je, aký si vo svojom vnútri, tam je to skutočné bohatstvo. Áno, na jednej strane je to obrovská pravda, na druhej strane by sme mohli o tom polemizovať, pretože z čoho zaplatíme deťom školu, alebo z čoho im kúpime nové oblečenie, nové tenisky, z čoho im môžeme zaplatiť lepšiu školu, alebo angličtinu, alebo štúdium v zahraničí. Z dobrého pocitu sa to málo kedy podarí. Nehovorím, že to nie je možné, ale málo kedy sa to podarí. Jednoducho všetci chcú nejakým záhadným spôsobom od nás väčšinou za všetko peniaze. V obchode chcú od nás peniaze, chcú od nás peniaze za byt, chcú od nás peniaze, keď prídeme tankovať, chcú od nás peniaze, keď sa chceme dopraviť do práce. Jednoducho všetci od nás chcú peniaze za niečo. A to je buď tovar, alebo je to buď služba. A toto tiež nie je nová informácia, ktorú som vám teraz povedal. Je to už akýsi taký štandard, na ktorý sme si zvykli. Zvykli sme si na to, že pracujeme každý jeden mesiac, každý jeden v podstate deň a čakáme na ten úžasný deň, keď nám príde výplata na náš účet a potom rozpočítavame, že či nám to tento mesiac vyjde, čo všetko musíme zaplatiť a teraz došlo vyúčtovanie, máme tam nedoplatok, z čoho to zaplatíme. Na druhej strane blíži sa dovolenka a je taká lukratívna ponuka, alebo dovolenkové obdobie je lukratívna ponuka ísť na dovolenku, ale keď my nemáme nič našporené, z čoho to uhradíme, ale však z kreditky to hádam zvládneme. A jednoducho teraz idú koncoročné výlety pre deti v školách a oni budú potrebovať nejaké peniaze a z čoho to uhradíme. A stále tie peniaze sa nás nejakým spôsobom dotýkajú. A neviem, či vy, ale ja takisto som mal ten pocit a mnoho ľudí tiež malo tento pocit, že
tých peňazí jak si nikdy nie je dosť. A môžem povedať otvorene, že mám tu vlastnú skúsenosť, pretože som 15 rokov robil vo finančníctve, robil som priamo finančného konzultanta a mám za sebou obrovské množstva stretnutí priamo ľudí v obývačkách a veľmi podrobne viem, ako ľudia rozmýšľajú o peniazoch a veľmi dobre a podrobne viem, ako rozmýšľajú o peniazoch chudobní a ako rozmýšľajú o peniazoch bohatí ľudia a čo hlavne robia so svojimi peniazmi. A takisto je úžasné sledovať a potvrdiť, môžem to reálne z mojej praxe, že bohatí a chudobní ľudia majú jednu úžasnú vec spoločnú. A to je, že rozmýšľajú o peniazoch rovnako. Ale rovnako rozmýšľajú o peniazoch bohatí a rovnako rozmýšľajú o peniazoch chudobní ľudia. Lenže toto rozmýšľanie v tých dvoch skupinách je väčšinou diametrálne rozdielne. A ja viem, že možno teraz vám prebehla myslou práve otázka, no dobre, ale však ja keby som mal veľa peňazí alebo mala veľa peňazí, ja by som tiež rozmýšľala o peniazoch ako bohatí ľudia. No to nie je vždy tak naozaj, pretože väčšina bohatých ľudí sa najprv s tými bohatými stala vo svojej mysli a potom sa reálne stala bohatými na svojich účtoch. A ako vidíte túto fotografiu, tak dnešná téma bude 7 žbánov k finančnej slobode, alebo prečo väčšina ľudí nebude mať nikdy dostatok peňazí, ako sa medzi nich nezaradiť. A vidíte túto fotografiu, kde možno v skutočnosti vyzerám ako finančník, ale ja vám chcem ukázať teraz tú realitu, ako to je teraz, v tomto momente, pretože nie vždy finančníci musia chodiť v košeliach, kravatách a v tričkách, ale kľudne môžu chodiť aj takto, ako máte možnosť teraz vidieť, v tričku, zarastený a dokonca môžu rozprávať o peniazoch. Pretože čo som si uvedomil kedysi aj jednu zásadnú vec, a to ma naučil jeden bohatý človek, ktorý nikdy nechodil v obleku, teda pokiaľ nešlo nejaký večer alebo nejakú slávnostnú akciu, mi povedal jednu takú zaujímavú vec, ktorá v tom danom čase zarezonovala, pretože oblek, kravata bolo moje dennodenné oblečenie a chodil som v ňom vyniesť ešte aj smeti, pretože kedysi nám na školení povedali, že no keď pôjdeš vyniesť smeti, tak možno sa ťa niekto spýta vo vchode alebo na dvore, že a ty kam ideš taký vyobliekaný v obleku? No a učili nás, že máme to využiť ako takú tú kontaktnú vetu, že idem za svojím klientom alebo vrátil som sa od klienta, aby som nadviazal kontakt a mal potenciálneho klienta. Tak nás to jednoducho kedysi učili a naozaj som dennodenne chodieval v obleku a nevadilo mi to, cítil som sa v ňom príjemne. A aby som sa vrátil k tomu bohatému človeku, tak on mi povedal jednu zaujímavosť. Tá zaujímavosť bola, že väčšina ľudí, ktorí majú peniaze, majú veľa peňazí, práve nechodia v obleku. Pretože oni už nemusia chodiť v obleku. A časom som si to odsledovala, vo väčšine prípadov to bola samozrejme pravda, aj keď teda tí bohatí ľudia, tak samozrejme sa vedia veľmi elegantne obliekať veľmi krásne a vedia, čo sa patrí a keď robia niekde v nejakom biznis centre, tak naozaj ich nevidíme ináč ako v obleku. Ale ono to není o tom. Ten oblek je prvý dojem. Ja za tú svoju históriu som spoznal a radil som mnohým ľuďom, ktorí nemali žiadne peniaze a vyzerali, že sú veľmi bohatí, lebo nosili nádherné oblečenie, navonok pôsobili naozaj veľmi bohato, ale pritom mali obrovské dlžoby a boli bez peniazy. Na druhej strane som stretol a poznám, a moji klienti boli aj ľudia, ktorí bývali v jednoizbovom byte. Nosili pomaly jedny džínsy a striedali tak 3 trička a 2 košele a jazdili autobusom, ale vám zrazu povedali, že chcú zainvestovať stovky tisíc eur. A nesedelo to. Ale jednoducho to, čo bolo veľmi zaujímavé, bolo práve to, čo som už na začiatku povedal, že ľudia, tí bohatí, alebo tí, ktorí mali peniaze, alebo tí, ktorí nemali peniaze, mali to spoločné. To bolo to zmýšľanie v tej danej kategórii. A veľa ľudí naozaj zaujíma práve to, ako sa dá rýchlo zbohatnúť bez toho, aby človek vylúpil banku. Aby to proste prišlo rýchlo, že teraz potrebujem peniaze. Nie za rok, nie za 2, nie za 5. A to je už len ten základný rozdiel medzi bohatými a chudobnými ľuďmi. Bohatí chcú peniaze, bohatí vedia, že peniaze sú určitým spôsobom takým
odpadom dobre fungujúceho systému. Vedia, že keď urobia dobré prípravu, dobré kroky, tak tie peniaze prídu. Nemusia prísť vždy, nie je tam nikdy 100% garancia, ale jednoducho je na to čas. A tí chudobní chcú peniaze ihneď. Oni chcú ihneď veci. A dôkazom aj toho je, že keď je nejaká akcia, tak si ihneď potrebujú kúpiť nový televízor, potrebujú si ihneď kúpiť novú práčku, nové zariadenie do bytu, nové auto, proste nové veci, alebo potrebujú ich vymieňať a je jedno, akým spôsobom, proste potrebujú to ihneď a sú ochotní si na to zobrať úver alebo použiť kreditku, pretože nerozmýšľajú vo financiách dopredu a strategicky dlhodobo, ale rozmýšľajú krátkodobo pre naplnenie momentálneho nejakého pocitu uspokojenia, nejakej tej emócie, s tým, že väčšina chudobných ľudí očakáva, že práve tým, že si kúpia nejakú tú novinku, nejakú tú novú vec, tak si vyriešia tým práve nejaký ten pocit toho, že sú úspešní, pocit nejakého nedostatku, pocit niečoho, čo im chýba a dokonca častokrát aj pocit na lásky. A tam je taký zaujímavý paradox, častokrát to býva u žien spojené, a je to s tým, že ak majú nedostatok sebalásky alebo nedostatok lásky, tak väčšinou sa prejedajú a utekajú sa k jedlu a podliehajú emocionálnemu jedeniu. Alebo je tam ešte druhý syndrom, druhý taký dôsledok, najčastejší, že podliehajú tomu, že začínajú nakupovať. A tým nakupovaním si ako keby kompenzujú svoje sebavedomie a pocit toho mať sa rád alebo toho, aby ich mal niekto rád. A nakoniec v konečnom dôsledku, aby boli obdivované a tým spôsobom si nadobudli ten pocit lásky. A teda, ako sa dá rýchlo zbohatnúť bez toho, aby ste vylúpili banku? Ja neviem. Neviem vám na to odpovedať, pretože tých príležitostí je veľa, ale možno skúšajte podávať športku, alebo nejaké loto, alebo euromilióny a možno to vyjde. V každom prípade ja nepoznám bohatého, úspešného, dlhodobo úspešného človeka, ktorý by bol zbohatol len tak, že sa ráno zobudil a zrazu mal peniaze. Väčšina z nich, áno, vyšiel im projekt, že zbohatli a na účet im prišlo behom jedného dňa, týždňa obrovské množstvo peňazí. Ale tomu koncovému výsledku predchádzalo niekoľko týždňov, mesiacov v každom roku, alebo v prípade niekoľko rokov práce, pokusov, omylov, až proste ten jeden z tých pokusov nakoniec vyšiel. A teda, ako to urobiť? Ako sa nezaradiť medzi ľudí, kde väčšina ľudí nebude mať nikdy dostatok peňazí a hlavne prečo väčšina ľudí nebude mať nikdy dostatok peňazí, ako sa medzi nich nezaradiť? Jeden z tých dôvodov veľmi častých je finančná negramotnosť. Ľudia sa neučili to, ako narábať s peniazmi. Ľudia nevedia, ako peniaze fungujú, že si majú sledovať nejaké príjmy, výdaje. Málo ktorý človek naozaj cieľene sleduje a plánuje svoje výdaje, plánuje svoje príjmy. Aj keď je pravdou, že ľudia, ktorí žijú z výplaty do výplaty, tak si častokrát presne rozpočítavajú, čo nám prišlo na účet a ženy to tak vedia, že si dajú obálky a povedia, toto máme na nájom, toto máme na stravu, toto máme pre deti na školu, toto máme na benzín a toto môžeme minúť. Hej. Áno, sú domácnosti, ktoré to reálne takto majú, pretože sa to väčšinou naučili od ich rodičov a prevzali taký ten model správania od svojich rodičov. Čiže nie je to nejaké obálkovanie. Moja mama to robila tak, že dávali peniaze buď do obálok, alebo do šálok, alebo do jedného takého džbánu. K tomu sa ale ešte samozrejme dostane. Takže finančná negramotnosť je jeden z takých tých nástrojov, alebo jeden z tých dôvodov, prečo ľudia vôbec nevedia narábať s peniazmi. Mnoho ľudí vôbec nesleduje príjmy, výdaje, ale absolútne. A nie je to už nejakým cieleným spôsobom sporiť. Častokrát som sa rozprával, keď som robil finančného konzultána, tak som ľuďom hovoril, a čo váš dôchodok? A oni, dôchodok je ďaleko, to ja nebudem teraz riešiť. A ja si potrebujem užívať teraz. Ja nepotrebujem sporiť na to, čo neviem, či bude, ja sa možno nedožijem, ja si potrebujem užívať teraz. A mnoho ľudí jednoducho potom boli takí ľudia, čo len sporili a vôbec si neužívali, vôbec nemali radosť z toho, pretože len stále šetrili, aby im to vyšlo. Čiže na jednej strane celý mesiac strávili od rána do večera v práci, ale popri tom stále len šetrili, nič si nedopriali, len kvôli tomu, že mali nejaký strach z budúcnosti. Takže zarábali peniaze, ale nemíňali, neužívali si, ale len sporili, ale cítili sa vlastne nedocenení, nemali radosť, pretože nevyužívali
to všetko, čo nám tento život prináša. A bola to obrovská škoda, pretože aj v jednom prípade, aj v druhom prípade, či človek, ako sa povie, veľmi sporí, alebo nesporí vôbec, nie je to OK, pretože tam chýba určitým spôsobom taká tá harmónia. A aj o tom budem dnes rozprávať práve o tých 7 džbánoch finančnej slobody. A teda poďme ešte späť. Ako sa nezaradiť medzi tých ľudí, ktorí väčšinou nebudú mať peniaze, je, že vôbec nevedia, ako peniaze fungujú. Takže základom by malo byť nadobudnúť určité štandardy v rámci finančnej gramotnosti, vedieť, čo je to trvalý príkaz, vedieť, čo to je inkaso, vedieť, čo sú príjmy, čo sú výdaje, sledovať si svoje výdaje, sledovať si svoje príjmy, jednoducho určitým spôsobom mať rozdelené výdaje na určité kategórie, rozmýšľať nad tým, ako si vytvoriť napríklad pasívne príjmy, k čomu sa ešte dostane. No a potom takým obrovským častým problémom sú práve presvedčenia, viery a hodnoty. Ľudia častokrát vôbec nevedia, ako rozmýšľajú o peniazoch. Keď sa s nimi štandardne rozprávam, povie, no ja nikdy nebudem mať peniaze, nikto v našej rodine nemal peniaze. A ja tomu neverím. Alebo niekto vám povie, pre mňa peniaze vôbec nie sú dôležité. Pre mňa je dôležitá pomoc ľuďom. A s týmto sa častokrát stretávam, dokonca naposledy jedna z účastníčok v mojich tréningoch, veľmi milá pani, ktorá má nadáciu a veľmi rada pomáha ľuďom a je taká naozaj, že pomáha veľmi a dokonca financuje z vlastných zdrojov tú nadáciu, čo je neuveriteľné, že tá nadácia sa nedokáže uživiť, ale ona nemá peniaze, je v permanentnom strese, v permanentnom zhone a dokonca už si snažila si nadobudnúť aj takéto nové presvedčenie typu ja mám veľa peňazí, ja si zaslúžim mať veľa peňazí, ale neprichádzali tie peniaze. Opakovala si tzv. Tie pozitívne afirmácie, kde si hovorila a programovala si mysel na tú vieru v peňažný úspech, vo finančný úspech, ale peniaze stále neprichádzali. A dokonca niekde vo vnútri cítila, že nie je s tým stotožnená. No a potom zistila, keď sme pátrali po jej hodnotách, že hodnotu peniaze mala až niekde na 10. mieste. A celý svoj život priraďovala k tým najdôležitejším hodnotám. A to bola pomoc ľuďom a peniazom mala odpor. A to vlastne spôsobilo, že ona tým, že mala taký prístup k peniazom a peniaze pre nič v živote neznamenali, tak samozrejme, že tie peniaze ani nemala. A keď aj zarobila, tak tie peniaze hneď dala treba do tej nadácie. Áno, pomohla ľuďom, ale vo svojom vnútri ona sama nebola spokojná a šťastná. A tým pádom bola nervózna, pretože sa stále bala, že z čoho zaplatí nájom pre jej kancelárie, nemohla si kúpiť nový počítač, nemohla cestovať na nové semináre, pretože nemala na to peniaze a bola v permanentnom strese. Takže áno, tá hodnota, že myslela na druhých ľudí bola super, ale nevedela pomôcť sama sebe a tým pádom limitovala tú silu pomoc, ktorú by mohla odovzdať ľuďom, keby bola vedela, ako si tie peniaze zabezpečiť už len tým, že by ich posunula práve na tom rebríčku hodnot na jej vyššiu úroveň. A samozrejme, toto je možné. Takže presvedčenia, viery a hodnoty sú ďalší z dôvodom, ktorý ľuďom primárne bráni v tom, že prečo vlastne nemajú peniaze, lebo oni sami to bojkotujú vo svojom vnútre, vo svojich pocitoch a v tom, ako sa navonok správajú, že tie peniaze, aj keď prídu, oni ich jednoducho zbojkotujú. Nemajú silu si vypýtať vyššiu výplatu, nemajú silu jednoducho odmietnúť nejakú nevýhodnú ponuku, sú ochotní častokrát robiť zadarmo. A to sú práve také tie vnútorné nastavenia, ktoré človek má, ktoré potom formujú jeho správanie v súvislosti so samotnými financiami. A tretím dôvodom je strach. Majú strach niečo vo svojom živote zmeniť, majú strach o to málo peňazí, ktoré majú strach, že by oni napríklad prišli, majú strach sa pustiť do nejakej novej výzvy, do podnikania, prípadne do nejakej druhej práce. Majú jednoducho strach, sú v súvislosti spojený s peniazmi a ten im potom bráni urobiť akúkoľvek aktivitu, akciu, pretože zostávajú v tom štandarde, na ktorý si zvykli, na tú bezpečnú pôdu pod nohami, na tú istotu, ktorú majú, či je to práca, alebo je to rozmýšľanie o peniazoch a tým pádom neurobia nič. Takže zostávajú vo svojich starých vzorcoch, vo svojich starom správaní a tým pádom nemôžu mať iné výsledky. No a potom taká tá ideálna forma toho, ako to celé, ako sa povie, že prežiť je
nájsť si nejakú formu výhovorky, že prečo práve ja nie som ten, ktorý má mať dostatok peňazí, prečo ja nie som ten, ktorý si zaslúži mať viac peňazí a ktorý je magnetom na peniaze. Pretože málo ktorý človek si to prizná, že on sám seba práve bojkotuje v tom, že tie peniaze nemá, ale hľada tie vonkajšie dôvody. Štát, ťažká doba, kríza, lebo nie som muž, ale som žena, lebo som sa narodil na Slovensku a nie v Amerike. Jednoducho ľudia si nájdu tých dôvodov obrovské množstvo, prečo práve je ten ich dôvod, logický dôvod, ten skutočný, kvôli ktorému oni sami nemajú peniaze. A teda 8 dôvodov, prečo pravdepodobne nikdy nezbohatnete, ale teda vás sa to netýka, pretože počúvate na toto živé vysielanie a keď si z neho niečo zoberiete, tak vás sa toto už samozrejme nebude týkať. Takže poďme sa na ne pozrieť, aké sú tie najhlavnejšie dôvody, prečo tým ľuďom nevidia. Jednoducho, pretože nie sú ochotní prevziať zodpovednosť. Stále za tú situáciu finančnú, ktorú majú, obviňujú niekoho iného. Partnera, deti, štát, zamestnávateľa. Jednoducho hľadajú vinníka niekde inde, ale nie sami v sebe a nie sú ochotní prevziať zodpovednosť za tú ich finančnú situáciu, ktorú majú. Ďalším dôvodom je, že si neveria. Neveria si, že majú sílu získať niečo nové, že majú sílu nadobudnúť svoje bohatstvo, zlepšiť si finančnú situáciu. Neveria tomu, že sú schopní veľmi rýchlo o 100% zvýšiť svoju životnú úroveň. Jednoducho, a s tým súvisí aj ten samotný strach, ktorý tú nedôveru len podporuje. S tou zodpovednosťou súvisí to, že stále hľadajú vinníka. Kto môže za tú situáciu, v ktorej sa nachádzajú? No kto? Sused? Partner? Deti? Štát? Ja garantujem, že človek si toho vinníka dokáže nájsť. Ďalším dôvodom je, že prečo väčšina ľudí nezbohatne, lebo presne nevedia, čo chcú. Keď sa bavím s ľuďmi o peniazoch alebo prídu ku mne na coaching a rozprávame sa aj o financiách a niektorí nemajú vôbec peniaze a keď sa ich spýtam, koľko by chceli peniazy, tak taká častá odpoveď je veľa. Ale koľko to je veľa? Pre niekoho je veľa 1000 eur mesačne, pre niekoho 800, pre niekoho ani 10 000 eur mesačne nie je veľa, ale je to málo. Takže presne si treba vydefinovať, čo to pre mňa znamená mať dostatok peňazí, aký bude mať životný štýl, čo mi to prinesie. A potom je samozrejme tá otázka, to už trošku predbehnem, že keď si to vydefinujem, tak si položím otázku a tam, kde som teraz a to, čo robím každý deň a to, ako rozmýšľam o peniazoch, o bohatstve, o mojom živote, o mojej budúcnosti, ma naozaj privedie k tomu finančnému úspechu a k tomu, čo som si teraz napísal, k tomu, aké chcem teraz peniaze? Alebo práve naopak. Takže to je ďalšia kontrolná otázka, ktorá k tomu patrí. A 5. dôvod. Jednoducho človek nie je ochotný sa zmeniť. Ak budem robiť stále to isté, bolo by zvláštne a divné si myslieť, čo bohužiaľ väčšina ľudí si myslí, že mi príde vo svojom živote iné výsledky. A potom človek je prekvapený, ale veď pracujem, ale výsledky nemám. No ono to je také zvláštne, ono to je ako keby my sa rozhodli, že hlavou prerazíme múr a ono nám to nejde, nedarí sa a my budeme stále búchať a budeme si myslieť, že ale nám povedali, že treba byť vytrvalí. No budeme vytrvalí s tým, že si akorát rozbijeme hlavu a so stenou sa nič neudeje. Takže na to, aby sme dosiahli ten cieľ, je potrebné nielen mať ten cieľ, ale treba vyvinúť aj aktivitu. A keď vidím, že tá stratégia, ten spôsob, ktorý som si vymyslel, nefunguje, tak ho proste zmením. Čiže sledujem, či tá aktivita, ktorú robím, mi funguje alebo nie. A keď mi nefunguje, tak pružne vytvorím novú stratégiu a pokračujem v nej. Lenže väčšina ľudí, čo urobí, väčšina ľudí bude ďalej búchať hlavou do steny a povie, ja to nedokážem, ja na to nemám, ja som neschopný, ja som sa nenarodil v správnom štáte. A zmenia cieľ. To znamená, ja už nepotrebujem mať 3000 eur mesačne, mne už stačí aj tých 700. A stále búcha hlavou o stenu a myslím si, že keď budem vytrvalý, snáď sa to jedného dňa zmení. Snáď. To je dôležité. Lenže nemusí sa to zmeniť. Koľko ľudí je takých, ktorí naozaj pracujú možno na svojich snoch a aj pozitívne myslia, ale nemajú to, po čom túžia. Prečo? Pretože stratégiu, ktorú si vybrali, neprináša tie výsledky, ktoré by očakávali. Najhoršie to, s čím sa stretávam, je, že človek pracuje na svojich cieľoch, má opretý nejaký rebrík o svoju stenu,
Vyjdú hore a zistia, že mali rebrík opretý o zlú stenu. Mnoho ľudí sa už nespamätá z toho a povie, ja som si to nezaslúžil, vzdajú to. Tá menšia skupinka ľudí je kľudne tá ochotná, ktorá kľudne aj zlezie dole po rebríku, ale začne liesť po druhom rebríku, ale s tým, že už rozmýšľa, či tá stratégia, ten spôsob je ten, ktorý prinesie tie výsledky, ktoré by človek očakával. Takže áno, jeden z dôvodov je, že ľudia nie sú ochotní sa meniť a teda ak chcem mať lepšie výsledky, musím byť pripravený sa meniť a tým pádom musím byť pripravený začať na sebe pracovať, sledovať, ako to robia úspešne, študovať nové stratégie, nové nástroje a hlavne začať zmenou svojho myslenia. A toto je to, čo som už zodpovedal. Mnoho ľudí nevie vôbec ako, nepoznajú vhodnú stratégiu, búkajú svojou hlavou o múr, ale neprináša im to želateľné výsledky. Pretože doba sa vyvíja. Pred 20 rokmi pomaly na internete nikto nepodnikal. Dnes obrovské množstvo obchodov a tých moderných miliardárov, mladých ľudí sú práve tí, ktorí zbohatli vďaka internetu napríklad. Tá doba ide radikálne dopredu. Dneska je o mnoho jednoduchšie sa dostať k peniazom, rýchlejšie zbohatnúť, ako to bolo kedysi. Dnes v priebehu jedného roka je naozaj pomerne jednoduché, ak človek má správnu stratégiu, zabezpečiť dostatočne vysoký príjem pravidelný, bez toho, aby človek musel dennodenne chodiť do práce. Čiže dnes vďaka novým technológiám toto všetko je možné. Ďalším dôvodom je, že nie ste finančne gramotní. Je ďalší z dôvodov, o ktorom som už predtým rozprával. Neviete, čo sú príjmy, neviete, čo sú výdaje, neviete, ako fungujú základné finančné nástroje, či už sú to klasické bankové produkty, alebo fondy, akcie, alebo nebo aj burza, prípadne iné vhodné finančné nástroje. Takže základný ten prehľad by mal mať každý človek. Ako fungujú životné poistenia, aký je rozdiel medzi životným poistením, investičným životným poistením, majetkovým poistením, dôchodkovým poistením a tak ďalej a tak ďalej. Toto mnoho ľudí vôbec netuší a nevie sa v tom vyznať. Takže to je jeden z ďalších dôvodov, prečo ľudia nemajú peniaze. No a 8, lebo máte z peniazí strach. Jednoducho z nejakého dôvodu možno sa bojíte toho, že keď budete mať veľa peniazí, že stratíte kamarátov, alebo vám peniaze pokazia charakter, tak jednoducho radšej všetko bojkotujete na to, aby ste peniaze nemali. A samozrejme, mohli by sme hľadať ďalšie dôvody, ale ak človek odstráni týchto 8, tak garantujem, že peniaze a jeho finančná situácia sa radikálnym spôsobom zmení a zlepší. No a čo tak sa pozrieť na peniaze trošku z iného súdka, z inej strany. A to znamená, že čo tak mať takú zlatú sliepočku, ktorá by vám znášala zlaté vajíčka. Áno, existuje niečo také, lenže ono je to ako v tej rozprávke o tom hospodárovi, ktorý mal zlatú sliepočku, ktorá mu znášala zlaté vajíčka, ale bohužiaľ len jedno zlaté vajíčko denne. A keďže tento hospodár, tento človek chcel viac a viac a nestačilo mu to jedno vajíčko zlaté denne, tak jedného dňa prišiel do kurína a tejto sliepočke povedal, že buď môžeš znášať viac vajíčok, alebo proste ťa zabijem, lebo ja chcem vedieť, ako to ty vyrábaš tie vajíčka. No tak čo sa stalo? Jednoducho sa udialo to, že sliepočka ďalej znašla zlaté vajíčka po jednom denne. No tak milý farmár prišiel jedného dňa do kurína, zabil sliepočku, otvoril a čo tam uvidel? No uvidel tam, že je tam polovyvinuté jedno zlaté vajíčko. Takže to, čo urobil to, že zo svojej zlatej sliepočky, ktorá mu každý deň pravidelne, nie vo veľkom, ale v malom, znášala zlaté vajíčka, si urobil nádhernú zlatú večeru, ktorá síce bola momentálnym úžasným pôžitkom, ale len v tom danom momentálnom okamihu. A tak funguje mnoho ľudí. Mnoho ľudí zarobí nejaké peniaze, prídu peniaze na výplatu a zrazu si idú užiť. Idú nejaký pôžitok nadobudnúť, bez toho, aby si z toho napríklad odložili nejakú časť peniazy a vytvárali si ďalšie svoje príjmy. Rozmýšľali podnikateľsky, ale nie. Oni rozmýšľajú pôžitkársky. A premenili podnikateľsky na pôžitkársky, aj keď v danom okamihu nemali absolútne žiadnu
žiadnu tú šancu a ani plán podnikateľský. Oni majú vo svojom živote ten plán pôžitkársky. Čo samozrejme nehovorím, že je zlé. V prípade, ak máte popri ňom aj plán podnikateľský, alebo ten plán finančnej gramotnosti, prípadne vytvárania pasívnych príjmov. Takže, čo so zlatou večerou? No nič, len ju dobre zjesť. Avšak ako sa medzi tých ľudí nezaradí, ktorí jedia len zlatú večeru a každý mesiac krkolomne čakajú, kým už príde toho 10. alebo 15., kým prídu výplaty na účet? No veľmi jednoducho. Treba si začať vytvárať svoje zlaté vajíčka, ktoré zo začiatku nebudú vo veľkom. Možno bude len jedno denne, možno jedno týždenne, jedno za mesiac. Ale za 12 mesiacov už je 12. Za 10 rokov ich je 120. Za 20 rokov 240. Takýmto spôsobom to krásne narastá a rastie, až človek zrazu zistí, že má dostatok financií a dokáže žiť len napríklad zo svojich úrokov. A to je proste prípad tej zlatej sliepočky. Mnoho ľudí, ktorí aj kedysi v minulosti, a zažil som tých príbehov veľa, naozaj reálne zbohatli, zdedili, prišli milióny na účet a mali to ako svoju zlatú sliepočku, keď tie peniaze zainvestovali a kúpili nejakú nehnuteľnosť, tak im pravidelne týždenne, mesačne prinášali zlaté vajíčka. Takže čo oni urobili? Jednoducho tie peniaze nezainvestovali, ale minuli na pôžitkárske veci, autá, domy, dovolenky, luxusné oblečenie a jednoducho zarezali si takýmto spôsobom tú svoju zlatú sliepočku, až sa potom udialo čo? No jednoducho, keď si zarezali zlatú sliepočku, nenosili ani zlaté vajíčka a skončili. Už neboli schopní zopakovať rovnaký finančný úspech. Možno sa zamestnali, možno sa niektorí z toho zbláznili. Takže treba si sa starať o zlaté vajíčka, ale viac sa treba starať o zlatú sliepočku, ktorá vám tie vajíčka bude znášať. Zlaté vajíčka treba potom len ďalej rozmnožovať vhodnými stratégiami, vhodnými investičnými postupmi. Takže, čom sa líšia bohatí ľudia od chudobných? No, jednoducho mohli by sme teraz o tom veľmi dlho rozprávať, ale myslím, že na to tu dnes nie je priestor. Na to je priestor buď na mojich tréningoch, jeden z nich, tých, ktorý zamerí na finančný úspech, je práve tajomstvo mysle bohatých, alebo môžete sa o tom dočítať aj v mojej knižke, ktorá sa stala na Slovensku v Čechách bestsellerom a volá sa Mysli konaj z bohatých. Teda v čom sa líšia tí bohatí ľudia od chudobných? Primárne v dvoch veciach. Prvá vec je v rozmýšľaní a druhá vec je v konaní. Jednoducho väčšina bohatých rozmýšľa diametrálne rozdielne od chudobných. A teda opozitne, opačne. A chudobných zase opačne ako tí bohatí. Malokedy zamestnaný človek pochopí kroky podnikateľa, ktorý je úspešný, prečo práve v tomto období musí prepustiť nejakých zamestnancov, a pretože sa to jeho treba zbytostne dotýka. Ale ten podnikateľ možno pozerá práve z nadhľadu a uvedomuje si, že keby neprepustil možno 30% svojich zamestnancov, tak by o pol roka nemal peniaze ani na výplaty tých ostatných. Jeho firma by úplne skrachovala, tým pádom by prišlo o prácu z ďalších zvyšných 70 ľudí alebo zvyšných 70%. Takže naozaj to rozmýšľanie býva častokrát diametrálne rozdielne. A teda ako človek, ktorý ani nepodniká, ale možno dneska je len zamestnaný, ako by mohol narábať so svojimi peniazmi tak, aby, ako sa povie, že začal. Aby mal peniazne prostriedky aj na budúcnosť, ale aj na tú prítomnosť. Aby nielen pracoval od rána do noci, zarábal peniaze, ale aby sa aj radoval z toho, že zarába peniaze. A s tým súvisia práve to, čo človek drží vo svojej hlave. Či je to teda ten úspech, alebo práve naopak, je to len tá chudoba, tie sťažnosti a ten ťažký život. Takže, čo držíš vo svojej hlave? Je to luxus? Sú to dovolenky? Ako to vyzerá? Hej? Alebo kabelky, alebo proste naozaj ten nadštandardný životný štýl? Alebo je to práve to, z čoho zaplatíme teraz nájom? Ako zariadíme desiatu pre deti? Z čoho vlastne vyžijeme tento mesiac, keď ma práve prepustili z práce? Áno, mnoho ľudí žije tak, že rieši momentálnu situáciu, pretože nevedia, ako ináč s tým narábať.
ale tá súčasná situácia, keď je zlá vo financiách, je vlastne dôsledok všetkých predchádzajúcich krokov. Presne toho, čo ste robili včera, predvčerom, pred týždňom, pred mesiacom, pred rokom, pred 5, pred 10. Od momentu, kedy ste začali zarábať, sa to všetko formovalo, až to prišlo do tohto momentálneho stavu. A áno, kto za to môže? No, môže za to len človek sám za seba. Ten, na koho sa pozeráte ráno do zrkadla. Ten za to môže. Ja viem, že teraz vám napadajú mnohé logické argumenty a dôvody, prečo to tak nemá byť. Ale to je práve to, prevziať tú zodpovednosť. Pretože tú minulosť nezmeníme. To sa už nevráti. Proste je to fakt, je to tak, dobre, nemám teraz peniaze. Ale kladem si jednu otázku, nie že prečo nemám peniaze, prečo sa to malo stať práve mne. A pozriem sa na to z iného uhlu pohľadu a to je, akým spôsobom z toho môžem vyťažiť, akým spôsobom môžem ísť ďalej, akým spôsobom to môžem zlepšiť, akým spôsobom to môže byť ináč. Takže mnoho ľudí nevidí to riešenie, pretože sa na to pozerajú, akým spôsobom môžem mať peniaze hneď, za týždeň, za 2. A nevidia to, že keď budem dávať ten kročík ku kročíku, krok ku kroku, stratégiu k stratégii, tak za rok, za 2, za 3 tá situácia môže byť úplne, úplne iná. A to je ten ďalší z dôvodov, čo drží človek vo svojej hlave. Či vidí ten krátkodobý momentálny pôžitok a úspech a len riešenie toho problému, alebo vidí ten dlhodobý úspech, dlhodobý rast a systematickú prácu vo svojich financiách a vo svojom živote. Takže zlatá sliepočka, čo tam vidím? Alebo tam vidím už len zlatú večeru. A teda dávam teraz taký rýchly návod a je jedno, či zarábate peniaze, máte peniaze, alebo práve naopak žijete z výplaty do výplaty. Tento systém 7 džbánok finančnej slobode je aplikovateľný absolútne pre každého človeka. Ale vyžaduje jednu vec a to je dôslednosť. Permanentnú dôslednosť. Zoberme si, že tento model je zameraný práve pre ľudí, ktorí jednak môžu podnikať, alebo sú zamestnaní. Pre podnikateľov platí jedna vec. Peniaze, ktoré prídu na váš účet, či ste živnostník, alebo ste SROčka, alebo ste akciová spoločnosť, nie sú vaše peniaze. Sú to peniaze vašej firmy. A vy potrebujete z tých peňazí, nemôžete na ne siahať, pretože to sú firemné peniaze. Vy potrebujete si dať výplatu. Vy potrebujete každý mesiac dať výplatu na váš súkromný účet a potom narábať s tými peniazmi tak, ako vám o chvíľočku ukážem. Samozrejme, mohli by sme sa baviť aj o firemných peniazách, ale to by bolo na iné školenie, na iný webinár. Teraz sa povedome práve tým súkromným peniazom. Takže, to, čo potrebujete urobiť ako prvé, nech sa deje čokoľvek, či vám príde na účet 100 eur, 10 eur, teda 100 eur, 1000 eur alebo 500 eur, potrebujete 10% z tých peňazí odložiť na džbán finančnej slobody. Džbán finančnej slobody sú peniaze, na ktoré v živote nesiahnete. Sú to peniaze, je to vaša zlatá sliepočka, ktorú nesmiete nikdy zarezať. Sú to peniaze, ktoré by sa diali čokoľvek, akokoľvek bolo ťažko, nemôžete na tie peniaze siahnuť. To sú peniaze, kde vytvárate, zhromažďujete a tvoríte bohatstvo, ktoré vám potom bude znášať zlaté vajíčka. Áno, môže to trvať 5 rokov, 10 rokov, ale toto je to, čo vám bude znášať zlaté vajíčka. Ani kura, ktoré sa vyliahne hneď behom 3, 4, 5 mesiacov neznáša vajcia. Musí sa s ňou najprv stať sliepka, aby znášala zlaté vajíčka. A to je práve tento prípad. Vytvárate si džbán finančnej slobody a to vyžaduje čas. Nesmiete však nikdy nasiahnuť. Nikdy. Prvé pravidlo. Druhý džbán je džbán nutných výdajov. Jednoducho z vášho príjmu si oddelíte približne 50 až 55% peňazí práve na nevyhnutné výdaje. Čo to je? Je to nájom, jedlo, oblečenie, cestovné náklady. Jednoducho všetko, čo je nevyhnutné pre váš život. Možno teraz vám ale prešla hlavou myšlienka. Dobre, zarobím 400 eur, by som si mala odložiť nejakých 320-350 eur a z toho vyžiť všetko, celá domácnosť, to není šanca. No, ja tomu verím, že to môže byť ťažké. Môj tip pre vás, urobte maximum preto, aby ste znížili vaše mesačné výdaje. Možno sa presťahujte do menšieho bytu. Možno si nedávajte kávičky, možno chodte do roboty autobusom a nie autom. Ja neviem, aký máte finančný rozpočet. Samozrejme, môže to byť veľmi náročné, ale urobte to. Minimalizujte svoje výdaje.
Áno, teraz by niekto mohol povedať, ale mne tie moje príjmy nestačia ani na tie základné výdaje. Ja tomu verím, že to tak môže byť. Potom rozmýšľate, ako tie príjmy zvýšiť. Áno, ja viem teraz, no to sa niekomu hovorí. Nie, hľadajte spôsoby, hľadajte cesty, nehľadajte dôvody, ako sa to nedá. A teda nech je ten príjem akokoľvek malý, aj tak hľadajte spôsob, ako ten váš životný štýl dostať maximálne na tých 55%, prípadne 50% a nižšie toho vášho príjmu, aby ste dali na tie nevyhnutné výdaje v vašom živote. No a teraz možno niektorých prekvapím, ale ďalším džbánom, kde musí ďalšia časť vašich peňazí je to až 10%, je to džbán vzdelávania. A to je presne to, čo nerobí väčšina ľudí, a je, že si neodkladajú cieľene peniaze na ich vzdelávanie. Ja poviem jednu zásadnú vec a mnoho ľudí sa ma to častokrát pýta, že čomu vďačím za môj úspech, za to, kde sa mi podarilo dostať, tak okrem samozrejme samotnej aktivite a môjmu rozhodnutiu, vďačím za úspech seminárom a knižkám, ktoré som prečítal. Mal som tu možnosť cestovať po celom svete a učiť sa od tých najlepších a stalo to obrovské peniaze. Dokonca, samozrejme, ja som v tom trošku taký hazardér a jedno z mojich presvedčení je, že keď není na chleba, tak na vzdelanie sa musí vždy nájsť. Dokonca boli situácie, keď som išiel na seminár, ktorý stál takmer 10 000 eur, ja som si na to požičiaval peniaze. Že ten seminár mi radikálnym spôsobom posunul život dopredu. A vďaka tomu semináru som potom bol schopný zarobiť viac peniazy a vyprodukovať násobky tých peniazí. Takže áno, vzdelávanie také, ktoré vás bude posúvať k vašim cieľom, ktoré vás jednoducho niečo naučia, môže skúpiť nejaký online kurz, možno si kúpiť nejakú knižku a jednoducho niečo, čo vás bude posúvať k tým vašim cieľom, prípadne k zvyšovaniu a k tvoreniu pasívnych príjmov. Ďalším z džbánov, na ktorý treba myslieť, ktorý odporúčam si vytvoriť, je džbán zábavy. Jednoducho, to je presne to, čím som sa stretával, kde mi ľudia hovorili, no ale ja potrebujem sporiť, ťažká doba, odklad si, ja nemám čas sa zabávať. Nie. Vy potrebujete dať svojej bytosti, svojmu mozgu jasný signál, že si viete peniaze aj užiť, že ich viete aj minúť, že jednoducho potrebujete urobiť radosť. Pretože ak to neurobíte, tak váš mozog, vaša bytosť nemá dôvod hľadať ďalšie spôsoby, ako vám priťahovať peniaze, a pretože my potrebujeme radosť v živote. Či už si niečo kúpite, alebo pôjdete na masáž, alebo si kúpite fľašu dobrého šampanského, len tak vypijete s partnerom. Nemusí to byť drahá záležitosť. Ale potrebujete to robiť každý mesiac. A pozor, to je jedna dôležitá vec. Toto je džbán, ktorý potrebujete pravidelne každý mesiac minúť. Nie, že odložím si na potom. Nie. To je povinnosť, tento džbán proste minúť v danom mesiaci a rčičíkať sa, ako sa povie, rozmaznávať sa práve týmto spôsobom, že každý mesiac viete, že možno z tých peňazí si urobíte niečo pre seba, niečo, čím sa zabaviť. Takže toto je ďalší z tých džbánov. A ďalším džbánom, ten vznikol takým netradičným spôsobom u mňa, roztrhala sa mi peňaženka, kde som si dával mince a stále mi vypadávali, tak som si ich začal dávať do vreciek. A vždy, keď som prišiel večer domov, tak proste vrecka som si vysypal a začal som tie peniaze dávať do pohára zaváraninového. A čo sa stalo? Že po nejakých 3 mesiacoch tam bol slušný objem peňazí a tie peniaze, čo bol taký paradox, mi nechýbali. Takže tento džbán vznikol takýmto spôsobom a je fantastický, pretože keď sa vám naplní, vy sa môžete rozhodnúť, čo s ním urobiť. Ja ho odporúčam dať do džbánu finančnej slobody a nejakú časť z neho aj na tú zábavu a proste si ju užiť. Potom je tu ďalší džbán a to je džbán darovania. Proste treba ľudí obdarovávať, či už do nejakej nadácii a nekúpať z toho darčeky vašim najbližším, pozor. Sú to peniaze, ktoré použite na to, že ich niekomu darujete. A tam by išlo 5%, prípadne môže ísť aj 10%, ak ušetríte v rámci vašich nevyhnutných výdajov. No a potom tu máme posledný džbán a tam ide 10% vášho príjmu a to je dlhodobý džbán.
Dlhodobý džbán je džbán, kde si odkladáte peniaze na nejaký dlhodobý váš cieľ, či už je to, že si chcete kúpiť nové auto, alebo prerobiť si kuchynskú linku, prípadne na dovolenku. To je dlhodobý džbán, že plánujete niečo dlhodobejšie a jednoducho si na to idete nasporiť peniaze. Tento systém 7 džbánok v finančnej slobode zo skúsenosti a takisto aj z rozhovorov s absolventmi mojich tréningov unikátny práve v tom, že je aplikovateľný pre každého. A poviem aj tak otvorene, ak aj naozaj idete minimum, že musíte si takmer požičiavať každý mesiac, chcem vám dať jeden tip. Aj keby ste si len 1 euro odložili do vášho finančného džbánu slobody, tak to urobte. Aj keby ste len 1 euro z toho dali na váš džbán vzdelávania a je to minimálne percento, urobte to. Proste vytvorte si tie džbány alebo vytvorte si tie podúčty u vás v banke. Odporúčam FIO banku, tam neplatíte za to žiadne poplatky, alebo si dávate doma do obálok. Proste naučte si ten systém, ten rituál toho, že proste každý mesiac si odkladáte peniaze. Aj keď ste v mínuse, proste urobte to. Lebo toto robíte pre seba. Čiže nemusíte najprv zarábať veľa, až potom si odkladať. Odložte si, aj keby len 50 centov, aj keby len to 1 euro, proste odložte si ich minimálne do tých 6 džbánov mimo tých mincov z peňaženky a odložte si to. Urobte to a uvidíte, ako váš život bude vyzerať o 6 mesiacov, kam sa zrazu posunete. Prečo? Pretože váš vzťah k peniazom sa týmto systémom, len touto malou zmenou, zrazu radikálne začne meniť a uvidíte, čo to spôsobí vo vašom samotnom živote. No a samozrejme, mnoho ľudí si myslí, že stačí zavrieť oči a rozmýšľať o peniazoch a že oni same k nám prídu. Nie je to tak jednoducho, nie je to až tak. Jednoducho treba preto niečo urobiť a treba začať mať ten vzťah k peniazom trošku iný a treba sa zamyslieť nad tým, aký je rozdiel medzi vôňou peňazí a smradom peňazí. No veľmi veľký, pretože buď peniaze milujete a vám voňajú, alebo práve naopak máte k ním odpor a jednoducho tie peniaze pre vás smrdia. Súvisí to práve s tom, čím som už dnes hovoril. Je to ten vzťah k peniazom. Či peniaze pre vás sú úžasné papieriky, ktoré vám uľahčujú život a prinášajú vám radosť, prípadne to, že máte možnosť pomáhať iným ľuďom, alebo práve naopak pre vás sú fuj, pre vás sú zlé, pre vás sú negatívne. Je to presne niečo také, ako častokrát vidím, keď malé dvojročné, trojročné dieťa, keď ti peniaze začne ich dávať do pusy a rodič nevedom, povie, fuj, nedávaj to do pusy, fuj, peniaze smrdia, fuj, peniaze sú kako. A čo to spôsobí v tom malom mozgu? Program. Potom ten človek si to niekde uloží a sprevádza ho to celý život. Takže položte si otázku, milujem peniaze, voňajú mi peniaze, alebo nenávidím, smrdia mi, sú zlé, sú kako, sú fuj. Ako to máte? Ja neviem. Vy si položte tú otázku. A už som o tom v krátkosti hovoril. Viete, čo je najväčší zlodej peňazí? Odpoviem vám na túto otázku, ale dnes mám pre vás ešte jedno také prekvapenie. Rozhodol som sa, že si zasúťažím, ja spravím to trošku také netradičné. Rozhodol som sa, že darujem jednej z vás moju knižku Mysli, konaj, zbohatni aj s mojim venovaním a budete ju môcť vyhrať v tomto webinári. A položím súťažnú otázku v súvislosti s tým, čo budem hovoriť v tomto dnešnom webinári a čo som možno už aj hovoril, tak položím otázku. A tá z vás, ktorá najrýchlejšie odpovie správnu odpoveď, odo mňa získa túto knižku. Takže tu máme súťaž, preto vydržte až do konca, pretože nakoniec bude toto zlosovanie o túto knižku. Takže viete, kto je najväčší zlodej peňazí? Vy to viete. Je to Mickey Mouse. A sme to my sami. My sme najväčší okradači našich peňazí. Je to náš postoj k našim peniazom a je to to, ako sa správame peniazom. A jednoducho to, akú akciu robíme v súvislosti s peniazmi. A faktom ale je, že ako som už spomínal, tá doba je proste úplne niekde inde. A prečo sa teda dajú peniaze dnes zarábať oveľa rýchlejšie ako v minulosti?
A je to v skutočnosti tak. Nech je doba, aká je, ľudia hovorí, že ešte je stále kríza, je stále viac a viac milionárov, ako bolo kedysi. Áno, samozrejme pribúdajú aj chudobní ľudia, ale je tu aj viac a viac bohatých ľudí. Ľudia žijú naozaj vyšší životný štandard. Pozrime sa, v akých autách sa ľudia dnes nosia, aké majú televízory, na aké dovolenky chodia dnes a pozrime sa na to, na aké dovolenky, v akých autách a kde žili ľudia pred 20 rokmi. Pred 30 rokmi. Proste ten životný štandard ľudí diametrálne vyletel dopredu. Mnohí ľudia sú aj viac zadlžení, aj viac vystresovaní, a to je preto, lebo nenarábajú so svojimi peniazmi efektívnym spôsobom a na druhej strane takejto finančnej gramotnosti nás v podstate nikde v škole neučili. Boli by ste dokonca prekvapení, koľko ľudí s ekonomickým vzdelaním, inžinierov, nevie narábať efektívne so svojimi osobnými peniazmi. Boli by ste veľmi prekvapení. Takže, prečo sa dajú peniaze dnes zarábať oveľa rýchlejšie? Z následovných dôvodov. Je rýchlejší prístup k informáciám. Ďalej, ľudia majú šancu nadobúdať svoje znalosti a vzdelávať sa o mnoho rýchlejšie. Otvorili sa hranice. Doba internetu, máme prístup k úžasným knihám, webinárom, seminárom, online seminárom, online produktom. O mnoho rýchlejší prístup ako dnes. Sú mnohé príležitosti. Dneska ľudia dokážu zbohatnúť, už poviem, aj na tom, že predávajú len vzduch, alebo na tom, že predávajú nejakú bublinkovú vodu. Tých príležitostí je obrovské množstvo. Internet, mobilné telefóny priniesli obrovské príležitosti, na čom sa dá v dnešnej dobe naozaj zbohatnúť. Je mnoho prípadov, len jeden človek zbohatol len tým, že začal ľudí na internete učiť, ako majú cvičiť svojho psa. Ďalší zbohatol na tom, ako má vychovávať svoje, ďalšia pani zbohatla na tom, že natočila videá, keď mala svoje deti a ju neposlúchali, ako s nimi komunikovala a ako sa s nimi hrávala, ako s nimi zvládala zlú komunikáciu. Ako to proste len natočila svoj príbeh. Dala to na internet, začalo sa to páčiť, začali ľudia žiadať a potom sa začalo to speňažovať, pretože musela k tomu dať hodnú stratégiu. Že príležitosti je obrovské množstvo. Ďalej, tie moderné technológie, ktoré tu dnes sú a dá sa radikálnym spôsobom napredovať a využívať tieto technológie. No a internet, o ktorom som už hovoril, zrazu máme k dispozícii celý svet. Stačí trošku angličtiny a svet je celý náš. Takže naozaj dnes sa dajú peniaze zarábať oveľa rýchlejšie, ak je človek otvorený, ak je pripravený dlhodobo plánuje, ak na sebe systematicky pracuje, ak vyhľadáva know-how a tie informácie, ako to treba robiť. Preto je jeden z dôvodov, prečo robím tréning Tajomstvo mysle bohatých, je práve o tom, že dochádza k tomu, že ľudí preprogramovávame alebo vytvárame nové programy, pracujeme s ich hodnotami, presvedčeniami, či sú správne nastavení. Pretože ak v mysli je neporiadok, tak môžete mať úžasnú stratégiu spôsob, aj tak o tie peniaze prídete. To je prvý dôvod. Druhý dôvod je, že na tomto tréningu prinášam vždy zahraničných hostí alebo aj domácich hostí, ktorí z ničoho sa niekde vypracovali a majú veľmi konkrétne postupy, ako to dokázali. Aj v tomto roku budem mať takýto tréning a pripravím tam veľmi atraktívnych hostí, dokonca aj dámy, ktoré majú finančný úspech. Takže áno, toto všetko funguje a toto všetko sa dá zabezpečiť práve spôsobom tým, že vyviniete akciu. Bez akcie nepríde jednoducho žiaden výsledok. Bez akcie nebudú žiadne výsledky, pretože bude to len na úrovni chcel by som. Bude to len na úrovni o tom, že mám pozitívny vzťah k peniazom, ale ak nerobím akciu s konkrétnou stratégiou, väčšinou to je len náhodné zarobenie peňazí, nevytvorenie pasívneho príjmu, ktorý chodí pravidelne každý mesiac bez toho, aby ste sa oň pričinili a nedávam žiadnu finančnú stabilitu. Je to len také, že vyletel som, zarobil som, minul som a aj to bolo, keď som vtedy zarobil tých 100 000 korún alebo desiatky tisíc eur. A kde sú? To už sa nedá zopakovať. No áno, pretože možno si práve vtedy zarobil na tom, že si začal predávať farebné televízory. Takže dneska je už doba ledkových televízorov, plazmových televízorov. Tak sa nemôžeš diviť. Proste doba sa vyvíja a musíme sa aj my vyvíjať. Musíme obnovovať stratégie a hľadať byť naozaj určitým spôsobom v pozore. Ale potrebujeme to robiť systematicky tak, aby sme si vytvorili, ako sa povie, že stroj na peniaze, ktorý
každý mesiac mimo našej prítomnosti, či spíme, či sme hore, či sme na dovolenke, dokáže produkovať peniaze. Takže mohol by som o tom, dámy páni, rozprávať, dámy páni, som zvedavý, či to teda nejaký pán je, lebo žiadnu informáciu som nedostal, nikto si nenapísal, že by tu nejaký pán bol. Takže myslím si, že je teraz priestor na vaše otázky. Ak teda sú nejaké otázky, kľudne sa pýtajte, rád zodpoviem, ak teda budem vedieť zodpovedať. Ďakujeme veľmi pekne, Andy. Samozrejme, otázky nám Áno, počujeme. Vy ma počujete dobre? Výborne. Dobre, prišlo nám viacero otázok, tak... Super. Takže prišlo nám viacero otázok. Martinka sa pýta, že ako do svojho života odstrániť prokrastináciu a strach z neschopnosti splatiť dlhy. No, je to také zaujímavé, ja milujem to slovo prokrastinácia, neviem ho poriadne ani vysloviť. A je to teraz také moderné, že človek vlastne ako keby veci odkladá. Priznám sa, donedávna som moc s tým slovom vôbec nepracoval, ani ho nejako nepoužijem vo svojom slovníku. Vy potrebujete mať dôvod, kvôli ktorému to robíte. Potrebujete si nájsť dôvod, kvôli ktorému chcete žiť iným životom. A ak nemáte vnútornú motiváciu, ak nemáte silný vnútorný motor, tak proste vždy váš mozog bude hľadať to, čo je pohodlnejšie. To, kde netreba vyvinúť nejakú námahu, kde sa on cíti príjemne. To je ľahšia cesta pre neho. On vždy bude hľadať tú ľahšiu cestu, príjemnejšiu cestu. Takže áno, ono vedome si treba spraviť napríklad len časový manažment, že si dáte do svojho diára každý deň, proste dajme tomu o 4., o 5., o 6. idem cvičiť, alebo sa idem učiť, sledovať videá, ako bohatnúť a proste nič cez to neprejde. Je to najdôležitejšia aktivita vášho dňa. A to, ako to preprogramovať, to by som mohol o tom, alebo zbaviť sa týchto negatívnych presvedčení, mohol by som o tom dlhšie rozprávať a nemáme na to bohužiaľ ten priestor, ale rozoberám to celkom podrobne práve v mojej knižke Mysli, konaj, zbohatni, kde sú konkrétne cvičenia na presvedčenia a práve v tejto knižke sa tomu veľmi podrobne venujem. Nie je to štandardná knižka, je to pracovná knižka, kde musíte pracovať. Ja sa stavím, že ste prečítali vo svojom živote obrovské množstvo knížiek a mali ste pocit, že super informácia, ale nič sa vo vašom živote nezmenilo. A preto som napísal trošku inú knižku, kde vás nútim a vediem k tomu, aby ste vyplňali cvičenia a záhadným spôsobom prídete na to, že po prečítaní a vypracovaní celej knižky sa niečo v vašom živote zmenilo, minimálne vo vašej mysli. A píšu mi to aj ľudia, ktorí si knižku prečítali a veľmi ma to teší, že mi píšu referencie, že im to ovplyvnilo život. Nehovorím, že každému, pretože sme rozdielne finančne gramotní a máme na rozdielnej úrovni svojho rastu a vzdelávania v súvislosti s peniazmi, ale vo všeobecnosti je tá knižka veľmi silným a vhodným nástrojom práve na vytvorenie tých nových efektívnych presvedčení a vier. Na druhej strane, mnohí ľudia môžu mať pocit, že to je pomerne ťažké sám doma s týmto pracovať, preto robím ten tréning Tajomstvo mysle bohatých, kde práve transformujeme tie neefektívne, negatívne presvedčenia v súvislosti s peniazmi na tie efektívne, účinné, ktoré vlastne človeka potom posúvajú dopredu a sprevádzajú ho. A robíme to tak, aby sa pevne naimplementovali až ako sa povie, do kosti a už človek po tých 2 dňoch po tom tréningu vyšiel z toho tréningu práve s tými novými vzorcami správania a presvedčenia. Takže neviem, či som zodpovedal. Ďakujeme veľmi pekne. A ďalšia otázka je, že čo si myslíte, že je dôležitejšie pre úspenie podnikania? A sú tu také dva náčrty, že či je to nájsť riešenie na určitý problém ľudí, čiže nájsť dopyt a vytvoriť k nemu produkt, respektíve ponuku, alebo sa začať zaoberať naozaj niečím, prečo má človek vášeň a talent. A čo takto spojiť dokopy? Pretože ja verím, to ľudia riešia permanentne obrovské množstvo problémov. Celý ich život je samý problém. Hej?
pozrite sa von a ľudia väčšina chodí sklesnutí, nešťastní, väčšina rieši stále nejaký problém vo svojej hlave, myslí, čo musím naberiť, čo musím urobiť, čo musím toto, ako deti, ako toto, ako sa zbavím choroby. Ľudia permanentne riešia nejaký problém vo svojej hlave, takže ja by som to porozmýšľal, že čo vás baví určite a vytvoriť v tom práve, prečo niektorí ľudia v tom majú problém a prečo vy im viete nájsť to riešenie a viete im, ako sa povie, priniesť ten návod na to vyriešenie toho ich problému. A to je jeden z návodov. Druhá vec sú typy ľudí, ktorí to berú ako podnikanie a jednoducho milujú a majú vášeň pre podnikanie, tak podnikujú vo viacerých oblastiach a jednoducho vedia, že ľudia majú problém so zdravím, ľudia majú problém so vzťahmi, ľudia majú problém so strachom, ľudia majú problém s bývaním, ľudia majú problém s peniazmi, tak jednoducho nájdu produkt, ktorý ľuďom ten problém vyrieši a proste predávajú to cez systémy a majú rôzne množstvo produktov a vnímajú to ako podnikanie. Takže ak by som to zhrnul, ideálne spojte obidve z tých vecí a budete aj šťastná a vyriešte mnohým ľuďom aj mnoho problémov, ktoré ich trápi, pretože áno, jedna z rýchlych ciest, ako zbohatnúť, je pomôcť ľuďom riešiť ich problémy. Ďakujem pekne. A potom tu máme takú praktickejšiu otázku od Kristinky, ktorá sa pýta, že do akého džbánu zaraďujete hypotéku a úvery? Áno, no to sú tie, bohužiaľ, ako v tomto prípade sú to nevyhnutné výdaje, ktoré už teda máte, keďže ste sa na to nepripravovali. Určite to nie je dlhodobý, určite to nie je džbán finančnej slobody, pokiaľ teda vaša hypotéka na dom nie je tá, že ten dom prenajímate a zarábate z neho peniaze. Ale skôr ja to vnímam práve k tým nevyhnutným výdajom, pretože tam to proste musíte zaplatiť. To je nevyhnutný výdaj. Nezaplatíte, tak máte smolu. Takže vždy to záleží od toho nastavenia, ako to práve vnímate. A na druhej strane to môžete mať ako investíciu v rámci džbánu finančnej slobody a keďže to máte ako investíciu, tak by vám z toho mali prichádzať nejaké peniaze. Mnoho ľudí, samozrejme, všetky peniaze dajú do domu, do nehnuteľnosti, pretože to je super investícia. Nie, pretože tá nehnuteľnosť vás stojí obrovské peniaze a vidíme v poslednom dobe, keď bola kríza a ceny nehnuteľnosti padli dolu, takže mnoho ľudí prerobilo na nehnuteľnostiach. Takže nie je to vždy práve ten džbánik finančnej slobody, ale ak to máte v tej kategórii, že vám to neberie peniaze, ale práve naopak využite si tú hypotéku na nejakú nehnuteľnosť, ktorú potom prenajímate, tak je to v poriadku. Je to kľudne džbán finančnej slobody, ktorý vám dokonca zhromažďuje a ešte vám produkuje ďalšie peniaze. Super, ďakujeme pekne. Ďalšia otázka je, ako vyzerá váš obyčajný deň. Môj obyčajný deň? Ako obyčajný obyčajný pracovný deň úspešného človeka. Áno. Je to také zaujímavé. Je to také takých cyklov, určite záleží na tom, či mám, ako ja hovorím, také projektové obdobie, alebo mám zrovna také, že nič nerobiace obdobie. Ale väčšinou to má také spoločné, že u mňa každý deň je približne rovnaký, pretože približne o takej 6:30 začne po mne skákať môj 2,5-ročný syn a začne mi hovoriť, že aké je teraz práve dôležité vstávať a začne mi stiahovať paplon a je mu jedno, či som šiel spať o 2:00 alebo o 3:00. Takže to je tak štandardne a nerieši, či je sobota alebo nedeľa alebo je pracovný týždeň a niekedy to dokonca má už aj o 6:00 ráno. Takže to je taký ten štandard. Potom každé ráno väčšinou si dáme teda spoločné nejaké tie raňajky, teraz si nejaké tie listujeme si zeleninu alebo ovoci alebo si robíme smoothie a rôzne také zdravé veci. No a potom zvyknem si zacvičiť, buď teda pred tým jedlom alebo potom. Záleží na tom, v akom sme stave, ako sme sa zobudili. A potom idem do ofisu, riešime najdôležitejšie veci, ktoré treba urobiť. Väčšinou, ako hovorím, je to od tých projektových záležitostí, no a potom väčšinou po obede zvyknem ísť so synom na tréning, prípadne von.
A potom večer nejaký webinár, prípadne niečo pripravujem, alebo s manželkou len tak nerobíme nič, rozprávame sa, niekedy si pozrieme nejaký obľúbený seriál, teda ja skôr si pozriem obľúbený seriál, večer o takej 22. mám teraz jeden taký obľúbený, v stredu býva, ale hodne času trávim ja momentálne, keďže rozbieham ešte svoje podnikania, rozbehneme teraz mnoho projektov, tak hodne času teraz trávim ešte na počítači, aj večer namiesto televízora a pripravím rôzne prezentácie, semináre, produkty, pretože teraz sme pripravili aj nový seminár, organizujeme napríklad o Ánu Stojanoviči, úžasný seminár, ktorý bude v júni v Bratislave a myslím, že bol aj host práve tu na vašom webinári. Takže máme toho teraz veľa. Ale viem vám napríklad povedať, čo budem robiť v júli a v auguste. Budem tiež natáčať nejaké videá, ktoré natáčam pre klub Andyho Winsona, kde máme značné množstvo členov. A budem okrem toho oddychovať a potom idem na 6 týždňov do zahraničia, idem sa vzdelávať, idem na jeden tréning. Takže môj deň nemám načasovaný na minúty, ja mám deň načasovaný na bloky. To znamená, mám nejakú doobedňajšiu časť, mám poobedňajšiu časť a v tej vlastne vytváram nejakú hodnotu, nejakú aktivitu. A buď ten blok venujem práci, alebo ho venujem sebe, alebo venujem vzdelávaniu, alebo cvičeniu, alebo deťom, rodine. Čiže ja fungujem skôr na bloky. Nie som taký ten typ, že mám všetko na minútu naplánované. Aj tak by som to nikdy nestíhal, takže fungujem takto skôr v blokoch a niekedy mám bloky plánované ako dni. To znamená, že mám ročný plán, kde vidím, že áno, tento deň robím toto, tento deň toto a nemám to presne na minúty, na hodiny definované. Záleží to hodne od obdobia, v akom sa práve nachádzam. Ďakujeme veľmi pekne. Ja sa ospravedlňujem, že som sa začala trošku smiať počas rozprávania o vašom dni, keď ste akurát rozprávali o tom, že rád pozeráte seriály, tak ja som tak pomyslela, že asi to až tak úplne nebude, keď veľa pracujete a som si zabudla si dám vypnúť mikrofón, tak ma to mrzí. Ale ďalej otázka. No, nech to páči. Pohode, ja som chcel povedať, že to je jeden seriál, ktorý pozerám vždy v stredu, myslím, že začína o 10:30, teda vždy, keď som doma. A nejakým spôsobom neriešim niečo iné, takže to je môj teraz taký, ja mám také tie lightkové semináre, lightkové seriály, na ktorým netreba veľa rozmýšľať, takže áno, pozriem si. A však treba, samozrejme. Ešte naspäť k tým otázkám. Je tu jedna pani Danka, ktorá spomína, že manžel nesúhlasí s rozdelením finančných do tých jednotlivých džbánov. Ona je momentálne na materskej dovolenke s 3 detičkami a chcela by začať teda finančne nezávislá a rozmýšľa nad internetovým podnikaním. Sú možno nejaké stratégie alebo nejaké kroky, ktoré by ste jej a žena v podobnej situácii doporučili? Teda, že sú na materskej dovolenke bez nejakých zdrojov, financií a nemajú ten kapitál na začiatok podnikania. No, chlapi sú niektorí takí ješiťáci, že chcú mať všetko pod kontrolou a myslia si, že ženy nedokážu a jednoducho nie sú schopné zarobiť peniaze. No viete, žijeme v pároch a žijete so svojím manželom a samozrejme vecou je to komunikácie a buď človek hľadá tie spôsoby, ako to robí spoločne, alebo proste potom sa začne robiť zvlášť individuálne a otázka času, kedy zrazu zistia tí dvaja, že sú už ako brat a sestra, nemajú si čo povedať. Ale to, čo vám poradím, keď nemáte veľa finančných prostriedkov, tak využite práve aj z tej materskej dovolenky alebo z toho, čo vám príde, začnite si odkladať. Jednoducho, málo ktorý chlap je tak dôsledný, že vie spočítať alebo počíta žene presne, že musí ona vyúčtovať, čo na čo minula. Povedzte, že proste ste minuli viac na nákupe a odložte si z toho. On to aj tak nebude rátať, teda väčšina chlapov to tak nerobí, neviem, ako to je s tým vašim. Takže svojou kreativitou určite nájdete spôsob, ako keby z toho rozpočtu, ako sa povie, že odložiť si bokom. No a začnite sa vzdelávať. Keď nemôžete ísť na seminár, pretože máte deti a nemajú s kým byť, tak využite tieto online programy, ktoré sú. A je ich na trhu dnes hodne celkom slušné, kde samozrejme nečakajte enormný úspech okamžite. Hej?
treba na tom prácu, treba sa vzdelávať, ale treba vydržať. Mnoho ľudí si kúpi nejaký program takýto a myslia si, že za mesiac za 2 zbohatí. Nie, je to systém a je to naozaj krokovanie, ktoré môže trvať kľudne rok, aj 2, aj 3, kým vám z toho začne tiec slušný balík peňazí, ale môže vám tiec behom pár mesiacov naozaj 20, 30, 40, 50 eur, a len tým, že si určitým spôsobom pomaličky napíšte nejaký e-book alebo natvoríte nejaké videjko a začnete to predávať za nejakú symbolickú cenu. Takže toto je také, čo môže fungovať. Ideálne si v každom prípade to nájsť tú spoločnú cestu s tým partnerom, dať mu tie dôvody, ako si to predstavujete, pochopiť aj jeho, že prečo on tak rozmýšľa, čoho sa bojí, že vám to nechce dovoliť, pretože za tým je nejaký strach, kvôli ktorému on to nechce spraviť. Takže vždy je dôvod niekde inde ako len ten, ktorý je prezentovaný navonok. Takže on by aj možno súhlasil, len možno má strach, možno vám neverí, možno sa obáva, že by ste prišli o peniaze. XXX dôvodov, ktoré mohol by som ja teraz sa len domýšľať si, že čo asi tam môže byť. Ale v prvom rade teda, aby som to zhrnul, skúste nájsť spoločnú reč, zistiť jeho dôvody, kvôli čoho sa bojí, kvôli čomu to nechce. A ďalší dôvod je, dokážete si z toho ušetriť, nejaké to euro k euru a potom následne sa púšťať do týchto vzdelávacích programov, možno hľadať na internete takéto skupiny ľudí, ktorí možno niečom podnikajú, pripájať sa k ním a odporúčam chodiť na tieto živé semináre, pretože tam chodí veľa úžasných ľudí, ktorí majú už nejako, sú s podnikaním ďalej. Minule sa mi stala jedna úžasná vec a ešte môžem teraz povedať, bola jedna pani na tréningu a hovorím, že jednoducho povedzte, kto má nejaký strach alebo proste chcel by v niečím pustiť, do niečo zapustiť, do niečom podnikať. Ona sa prihlásila a hovorí, že ja už dlhé roky hľadám takúto možnosť, aby som podnikal v tomto a v tomto, ale proste nenašiel sa človek, ktorý ma v tom podporil, ktorý má v tom nejakú skúsenosť alebo poskytol mi nejaké finančné prostriedky, alebo by sa mu páčil tento môj nápad. A ona ho tam prerozprávala a po chvíľke sa zdvihol tam jeden pán a hovorí, viete čo, ja teraz mám tak viac voľného času, ja by som sa na ten váš projekt pozrel a ak sa mi bude páčiť, tak ja by som vám ho spolufinancoval, by som vám zafinancoval. Hej, takže naozaj vidím to na tých tréningoch a seminároch, jeden z tých je aj to tajomstvo mysle bohatých, ľudia tam zdieľajú medzi sebou a vytvárajú sa takéto partnerstva, takáto podpora a je to obrovský priestor na to, ako spoznať nových ľudí, ktorí možno už dávno majú vyriešené to, čo vy riešite a poznajú riešenie na váš problém a je častokrát takéto veľmi jednoduché, len vy kvôli tým svojim problémom, starostiam to jednoduché riešenie nevidíte, pretože nemáte tú skúsenosť za sebou. Takže partner, knižky, vzdelávanie, cez internet a živé semináre sú určite riešenie, ako sa posunúť ďalej na koniec svojej smery. Ďakujeme pekne, Andy. My tu máme ešte viacej otázok. Máme ešte priestor na nejaké posledné 2-3? Ja mám kopec priestor. Dobre. Ak vás to baví. Máme tu na myslím, že otázku aktuálnu pre viacero žien. Luisa sa pýta, že respektíve konštatuje, že jej muž tvrdí, že pre ženu s deťmi je už dosť neskoro začať podnikať a budovať kariéru. Ona by mu ale chcela dokázať opak. Máte možno nejakú radu? Áno, mám. Nedokazujte mu nič. Vy nepotrebujete chlapovi niečo dokazovať. Vy dokážete sama sebe. Vy to robte pre seba, nerobte to pre chlapa. Áno, ja viem, že vás to hnalo na začiatku, že ja ti ukážem, že som, ja neviem, lepšia, že na to mám, že ma ty ma odsudzuješ a ma ponižuješ a tak ďalej. Nie, nerobte to kvôli tomu. To je veľmi krátkozraké a krátkodobé. Vy, keď chcete sa do niečoho pustiť, tak to robíte kvôli sebe. Kvôli tomu, že chcete niečo vy vo svojom živote vybudovať, niečo sama pre seba urobiť, nie kvôli svojmu chlapovi, jemu nemusíte nič dokazovať. A toto je to, čo robíte. A čo sa týka veku, čo sa týka detí, neexistuje, že kedy je neskoro. Neexistuje. KFC určite poznáte. Firma, ktorá to preklete, či proklete dobre kuře, plukovník Sanders proste založil túto firmu, keď mal myslím 56 rokov, alebo dokonca neviem, či 65 rokov a už bol na dôchodku a bol zúfalý a povedal si, že už nemôžem žiť z tých peňazí.
2 roky chodil po celej Amerike, kým niekto kúpil od neho ten recept. Kým niekto kúpil recept a hovoril, že myslím, že to bolo 2000 ľudí ho odmietlo, až ten 2000 plus minus od neho ten recept kúpil. Takže nikdy nie je neskoro. Nikdy nie je neskoro žiť vaše sny, nikdy nie je neskoro sa pustiť do niečoho. Pretože jediné, čo budete robiť na smrteľnej posteli, budú tie veci, že budete lutovať to, čo ste v živote neurobili. A keď vo svojom vnútri túžite po niečom, tak sa proste do toho pustíte. Viete, že sa vám môže najhoršie stať? Že to proste nevíde. A čo? Tak to nevyšlo, tak sa pustíte do ďalšieho sna. Chodte, naučte sa z toho. Poučte sa z toho, ale nezdávajte sa tých snov, nezdávajte sa toho, že proste na to nemáte, že to nedokážete. Nie. Vy máte na všetko, prečo sa rozhodnete, lenže prečo to nevyšlo? Pretože nemuseli ste poznať vhodnú stratégiu na to, systém. Nevydržali ste to. Takže nikdy nie je neskoro. Nikdy. Ďakujeme krásne. Potom tu máme takú veľmi zaujímavú otázku. Jedna pani sa pýta, že či si myslíte, že na úspech v práci má dosah aj životný štýl človeka. Respektíve má na mysli napríklad stravovanie a pohyb, že úspešní ľudia sa viac venujú aj svojim záľubám. Nie je to vždy tak, pretože my častokrát vnímame úspešných ľudí ako tých šťastných, ktorí majú peniaze, ale z mojich skúseností to nie je vždy tak. Mnoho úspešných ľudí, alebo ktorých my vnímame za úspešných, sú tí, ktorí sú od rána do noci v práci, podnikajú veľa a naozaj drú a nemajú čas na nič. Takže nie je to vždy tak, ale je pravdou, že ak ja vnímam svoj životný štýl ako môj životný štýl je úspech a aj sa starám o svoje telo, nielen o svoju peňaženku, aj o svoju myseľ a o svoj žalúdok, tak jednoznačne, ak mám vhodné stravovanie, tak vám garantujem, že mám zrazu viac energie. Ale necítim sa po obede unavený, stačí mi menej spánku a tým pádom dokážem viac vyprodukovať. Takže pre mňa úspech je životný štýl. A do toho životného štýlu patrí aj stravovanie, aj cvičenie, aj pohyb, pretože my nevieme oddeliť fyzické telo od nášho mozgu, od našej mysle a od našej bytosti, od našej duše, od nášho ducha. A tieto tri veci potrebujú svoju potravu. Tak ako pre telo je potravou pohyb a potrava, tak proste pre tú myseľ je potravou to rozmýšľanie, to vzdelávanie a takisto pre ten vnútrajšok je napríklad meditácia, relax, ticho, čas pre seba. Takže každá tá časť potrebuje tú svoju potravu. Takže životný štýl, áno, ja som zástanca toho, aby človek pracoval na svojom životnom štýle a na všetkých tých oblastiach vo svojom živote. A o tom napríklad je aj u mňa ten klub Andyho Winsona, kde rok pracujem s jeho členmi a rozvíjame všetky tie podstatné oblasti v živote. Ďakujeme krásne a ja by som ešte vybrala jednu otázku na záver. Jedna pani sa konštatuje, že už dlho uvažuje nad podnikaním, ale stále ju zväzuje strach z risku z možného zlyhania. Nakoľko aj naša spoločnosť je vlastne nastavená na to žitie v istotách a ten risk ešte tu nie je až tak veľmi vítaný a tak všeobecne známy. Je nejaký spôsob, ako sa toho zbaviť? Je. A teraz mala byť otázka, že aký, že? A aký? A v podstate tá otázka... v podstate áno, tá odpoveď je podobná, ako som už odpovedal, jednak je to nastavenie, treba porozmýšľať nad tým, aké máte presvedčenia, hodnoty, viery v súvislosti s peniazmi a čo spôsobuje ten strach, ktorý to vyvoláva. A ďalšia vec je, v čom chcete samozrejme podnikať, a akú máte stratégiu, aký je ten cieľ, takže ono to je jedno s druhým poprepletané, ale dá sa toto zmeniť, dá sa toto odstrániť a ja už sa budem opakovať, ale buď tak moja knižka, alebo ten tréning, práve keď sa tomu venuje dopodľa, preberáme to, ako sa to baviť a ako sa vytvoriť. Nie som do toho bez hlavu, že som nadšený, teraz dobrý nápad, idem podnikať. Nie, ale spraviť to inteligentne, mať konkrétny plán, konkrétnu stratégiu, ako proste to dosiahnuť, ako to urobiť.
Takže ešte kľudne ďalšia otázka. Ďakujeme veľmi pekne. Myslím, že som sa spýtala viac menej pretlmočené otázky od všetkých poslucháčok. A ja by som sa vám teraz, Andy, chcela veľmi pekne poďakovať za to, že ste si na nás našli čas a že ste sa rozhodli dnešný večer teda stráviť v spoločnosti našich dám. A naozaj nám prišlo veľké množstvo otázok, ale teda dúfam, že som pokryla všetky témy a všetky tie zákytia. Teraz by som vám ešte na záver rada predala slovo. Možno máte nejakú message, ktorú by ste chceli našim ženám odovzdať. Jasné. Súťažná otázka. Tak, zabudli, že? No, priznám sa, že áno, tak prosím vás, zopakujte ju a ja ešte pozriem si na tie odpovede. Dobre, takže, dámy, súťažná otázka je... Teraz akú súťažnú otázku vám vymyslím? Pravidlo. Vyhráva tá dáma, ktorá prvá správne odpovie na nasledovnú otázku. Ako sa volá moja kniha a ako sa volá môj tréning, ktorý je zameraný na peniaze. Čiže ako sa volá moja kniha a ako sa volá môj tréning zameraný na peniaze. No tak tie odpovede sa naozaj sypú. Takže dáma, ktorá bola prvá, áno? Áno, a správna odpoveď je, moja knižka sa volá Mysli konaj zbohatni. A seminár sa volá Tajemstvo mysle bohatý. Aha, počkajte chvíľočku. Áno, máme tu na veľa správnych odpovedí, ale... Prvá bola pani Luisa Michalovičová, ktorá naozaj napísala aj názov knihy, aj názov tréningu. Ostatné dámy napísali buď jedno alebo druhé, takže Luisa, gratulujeme. Poprosím, aby ste zadali potom vašu mailovú adresu aj adresu, aby som vám mohol, aj vaše meno, aby som mohol potom zaslať knižku aj s venovaním špeciálne pre vás. Takže gratulujem, super. A ďakujeme pekne, Andy. Luisa nám už píše, že super, že ďakuje veľmi pekne tiež. A pani Luisa, ja vás poprosím napísať nám údaje, ktoré Andy spomínal na našu adresu info@inspiredwomen.sk. Respektíve možno Andy ju môže poslať rovno vám, ako to bude lepšie. Môže na mail kľudne, aj vám. Dobre, takže aj tam pre istotu. Ja mám e-mailovú adresu akademia@andyvinson.com. Dobre, super. Takže ďakujeme naozaj veľmi pekne, bol to veľmi podnetný webinár. Ja som sa sama naučila veľmi veľa nových informácií, ja som sa na všetko zapisovala, takže verím, že podobnú skúsenosť majú aj naše dámy. Andy, ešte raz by som vám chcela veľmi pekne poďakovať a dámam takisto, veľmi si vážime, že ste tento čas strávili s nami. Je to posledný webinár z tohto trojtýždňového cyklu a zajtra budeme mať k dispozícii posledné video, takže Andy, v podstate by ste mali ten priestor a tú časť viesť ten posledný webinár z tohto nášho cyklu Inspired Women Online Summit. Bolo mi potešením, ďakujem za tú možnosť sa s vami takto na diaľku porozprávať. Verím, že tie informácie boli pre vás prínosom a budem takisto veľmi rád, ak napíšete na Barborke, čo sa vám na tom páčilo, prípadne čo vám to dalo, čo vám to prinieslo. Ak by ste chceli samozrejme viac ešte informácií podrobnejšie, tak kľudne knižka je na zakúpenie na martinuse.sk, tam si môžete dokonca prečítať, je tam veľa recenzií od ľudí a môžete si pozrieť tam aj ukážka z tej knižky, prípadne môžete ísť aj na myslikonajzbohatný.sk alebo klub andyovinsona.sk. Nájdete veľa možností, kde si môžete stiahnuť tieto informácie a knižka je dostupná na Martinuse bez problémov. Alebo potom ten tréning Tajemstvo mysle bohatých bude v októbri, robím ho len raz za rok. Čo skoro spustíme predaj. Ak ste zaregistrovaní u nás, tak sa určite o tom dozviete.
Dokonca, vidíte dámy, teraz niečo, čo by mohlo byť pre vás, ma napadlo. Ten tréning, ktorý je organizovaný, ale ktorý organizuje pre Oanu Stojanoviči, ktorý bude v Bratislave, tak ak by ste išli na www.oana.sk a dnes ešte si rezervujete lístok na tento štvorňový tréning s Oanou, tak dostanete ako bonus lístok na tento tréning tajomstvo mysle bohatých, basic lístok v hodnote 288 €, ktorý bude v októbri. Takže ak by ste to ešte dnes stihli a si zarezervovať tento lístok, tak lístok na Oanu, čo je čisto ženský seminar, nebude tam žiaden chlap, a je to veľmi silný workshop, tak dostanete ešte odo mňa takýto lístok ako bonus na ten tréning tajomstvo mysle bohatých. A ďakujeme ešte raz veľmi pekne a týmto spôsobom by som sa aj s vami, Andy, aj s vami, milé dámy, chcela rozlúčiť a popriať vám ešte pekný večer. Ďakujem veľmi pekne, krásny večer a žite svoj život podľa svojej radosti a s maximálnou radosťou. Ďakujem.